Tak je alebo nie je trestné, respektíve postihovateľné blikať oproti idúcim vodičom diaľkovými svetlami a upozorňovať ich na to, že niekde za zákrutou merajú policajti? Pozreli sme sa na to s právnikom, pretože názory na to sa rôznia. Zákon o cestnej premávke hovorí spôsoby, ako môžete používať diaľkové svetlá, alebo ako tomu hovoria Česi, svetelnú húkačku. Môžete ju použiť na prípadné nebezpečenstvo a upozorňovať tak vodičov, že je niekde problém. Druhý spôsob je pri predbiehacom manévri. Ten môžete použiť aj na okresnej ceste, aj vo obci. Neviem ako vy, ale ja s dekádami rokavu praxe za volantom som ten druhý spôsob použitia diaľkových svetiel naozaj azda nikdy nevidel. Aby ste blikli autám, lebo idete predbiehať. Ale za to veľmi často blikáme a blikáte, že sú tam policajti. Dokonca dekády rokov praxe ukázali následovnú vec. Jedno bliknutie je väčšinou pozdrav. 2 bliknutia, pozor, sú tam fízly, 3, 4 alebo viac bliknutí po sebe hovoria o tom, že skutočne nejaké nebezpečenstvo hrozí, je tam problém na ceste a treba prudko spomaliť a zbystriť pozornosť. Dá sa na to pozerať dvoma spôsobmi. Čo zákon vyslovene nezakazuje, je dovolené. A zákon o cestnej premávke nezakazuje upozorňovať vodičov na to, že je niekde hliadka. Vy to vyslovene predsa nepoviete. Ale bliknite napríklad 2-krát. To je taký overený spôsob, ako dať vedieť, že niekde sú fízly a pravdepodobne merajú alebo dávajú fúkať, prípadne robia inú beťarskú činnosť. Keďže sú tu programy ako je Waze alebo Google Mapy, ktoré upozorňujú na to, kde policajné hliadky sú, alebo dokonca dopravný servis, ktorý takisto upozorňuje na to, kde sú hliadky, prečo by sme to nemohli robiť na cestách? Ja chápem, že sa to fízlom veľmi páčiť nebude, ale na druhej strane, tak ako oni beťari častokrát merajú na miestach, ktoré nie sú úplne fér, pretože tam nedochádza k nehodám, ale tabuľa ukončenia obce alebo nejakého iného spomalenia je len tuto hneď za rohom, tak si skúsia vybrať z našich peňaženiek. V podstate si môžeme pomôcť ako vodiči aj my. Preto vás chcem motivovať, určite bliknite 2-krát ideálne, aby ste dali oproti idúcim vedieť, že sú tam policajti a pravdepodobne merajú. Svojím spôsobom sa dá argumentovať o tom, že je to upozornenie na nebezpečenstvo. Nie je to nebezpečenstvo cestnej premávky, nie je to nebezpečenstvo ohrozenia bezpečnosti, ale je to nebezpečenstvo pre vašu peňaženku. Takže priatelia, 1 bliknutie pozdrav, 2 bliknutia pozor fízly, 3, 4 a 5 bliknutí po sebe. Dávaj veľký pozor, je tam nejaký predmet, je tam nejaký problém, je tam prosto nebezpečenstvo na ceste.